Takže čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa Blau. No a dneska idem natočiť špeciál za 50 odberateľov. To čo vám veľmi ďakujem dneska si natočíme Dead Rails, akurát, že bude to špeciál proste. Špeciál za 50 odberateľov, za 50. Ďakujem vám fanúšikov, vy ste u mne veľké srdečky, že ste mi dali 50 odberateľov. No my ideme na to. Videli ste to, mňa to vypadlo a ma to pripojilo do hry. Dobre, takže fakt ďakujem za tých 50 odberateľov. No a my ideme na to. Bohužiaľ na tomto už nemám Robuxy, takže keď raz zomriem, tak ma viete, kto zachrání. Nikto. Money, queen, money, show. Linga, guli, vača, linga, guli. Dobre, zbraním teba. Čo je tu? Gitara! To chcem. Mám na uhlie. Áno, toto musím. Kto by nevedel, no tak ja chcem natočiť hru. Peta level 6. Nie sa či vy viete, čo to je. Je to taká hororovka na Roblox, ale ju nemám, iba zradia. Furt ju musím hrať s niekým. Ale je to dobré. I z toho chcem urobiť ten jeden taký populárny šort, neviem, či už je populárny ešte, ale naskokuje mi to ešte na YouTube, že to má veľa ľudí, tak si to urobím. No a proste natočím to a chcem to natočiť s Janikom. Ja tento špeciál za 50 odberateľov som chcel natočiť s Janikom, len čo oni tento týždeň, oni sú v škole prírode, čo mi trošku nevyhovuje, keďže ste to dali 50 odberateľov, tak je. Bohužiaľ, musí to byť bez neho. Ale nebojte sa, ďalšie videa sa ho pokúsim presvedčiť, aby boli s ním. Ale sobotu, nedeľu sa mi zdá, že tu nebude tiež. Neviem, ja sa ho ešte spýtam. No, takže ideme na to. To ste nevideli. Bum, bum, bum. Dobre, takže ty si spálený. Bum. Máme palivo. Dobre, teba si pripnem ako obranu. Proti zombíkom. Aj teba. Tak som domyslel. Dá sa tam dostať, ale je to úplne na hovno. Prepačte za tú nadávku, fakt prepačte za tú nadávku, ja už nebudem nadávať. Ja už nebudem nadávať, fakt. Hej. Ja nechcem tu mať most. Tak to som teda domyslel teda. Ja som to spálil. Och bože. Dobre, no tak budeme bez obrany. Dobre, to som chcel. No nič, ideme. Čo tu mám? Dobre, myslím si, že paliva máme dosť, tak poďme jazdiť. Na tom neviem. No, spievať.
Dobre, konečne sa mi podarilo zatrbiť. Počkať. Si volám, tak budem písať 1000, nemusíte všimnať. A spomenujeme vlastne. No, ešte mám paliva dosť, to by sme... Ja ale nechcem ísť do tej dediny zombie, pokiaľ sa to volá, preto si ho zabila. A chcem ísť do... toto je safe zone. A to neviem, či dojdem. Dedina je väčšia na 7 km, keď dedina sa ničia asi na 7 km. Dúfam, že ma je dobre počuť. Je tam dačo? Není. Špeciálne vlastne v tom, že hrajem dobre. Ale keď sa on vráti, tak mám prechystaný odberateľov, tak to video prosím sledujeme, lebo protočne jedno. A mne dochádza palivo. To nemyslíš vážne. Nie! Musím. Dobre, ja vám to skúšam, ja som možno to vidieť. Dobre? To chcem skipnúť, že sa vám ozvať, keď bude nejaký zmre. Dobre, bohužiaľ sme zomreli, to nebol fakt dobrý pokus. Tak ideme na to znova, no bohužiaľ. Dobre, no tak som späť. Na druhej hre bohužiaľ. Nie na druhej hre, ale akože odznala, lebo som tam zomrel, no. No, ma to dlho nevydrží. Ja nevidím, koľko máme kilometrov. Takže dovolím na rýchlo vystúpiť. Aha, 3. Dobre, to je nič. To je znať. Pokračujeme ďalej. 3 kilometre. No, tak si mám vidieť dochádzať. Dobre, ja tam vidím 3. Furt je 3 kilometre. Počkaj, tu nie je 3 kilometre. Aha, to je 3 ráno, už je 4. Kilometre sú, tak to tu vidíte, tu sú kilometre. Aha, tu sú kilometre. A musí tam byť 7, tak nenecháme to na 7, ale na tak 5, no 5. Prosím, že na 5 nech dá čo je, prosím. Není tu nič. To sa mi nepáči. Je tu nejaký dom, prosím? Alebo dačo? Stoj. Dobre, už nebudem vystrájať a ideme. Už nebudem vystrájať, ale ideme, no tak... Tak tam poďme a zoberme si palivo a poďme preč. Jeden zombie. Mám palivo. A tu mám veci.
Ajaj, to som nevidel. Teba som nevidel. Dobre, toho zombíka som nevidel a skoro som sa ako do človeka. Pa. Vy viete, čo myslím. Dobre, berem. Neberem, to sa nedá. Do prkinka. Dobre, je noc a ja odchádzam. Veľmi rýchlo. 7, to prejdeme na pohodu. Poď. Hej, to prejdeme. Bum. A možno tam aj do safe zóny. Poď, ja si verím. Ak ma zletia veci, tak budem nasratý, ale reálne budem nasratý. No dobre, no. Je safe zóna, tak tam zastavím. Zbrzdím. No. A dal som ešte dojsť nohou. Dobre. Tak. Čo tu máme? Dobre, toto mi netreba. Toto predám. Dobre, no. To je strážnik. Ma tu stráži, aby ma nezjedli. Dobre, tá nech ma stráži. Som rád. Aha, zlá strana. To sú dvaja. Ja si tu asi počkám na pár paliva. Na pár paliva si tu počkám. Môžeme ísť. Už je deň, tak už si nepočkám. Toto nepredám. Tak to nepredám, si kúpim uhlie a kto vie. Potom si kúpim zbraň a pôjdem možno do jaskyne. Pretože ja som trošku bol mimo, lebo ja som tam našiel jaskyňu. Ja som nevedel, že čo to je a som to proste obišiel. Čiže som mohol mať prvú jaskyňu. Prvá jaskyňa, tak to je blbé, no. Ja nemám peniaze. Áno, bomba, nemám peniaze. Keď nemám peniaze, tak musím ísť zúra pár mŕtvol zombíkov. Teda som to chcel urobiť. Dávno, no tak... Ja by som rád upalil toho tu. I tu vôbec je dačo prosím, lebo ja... by som to aj dohral, aspoň raz to chcem dohrať dakedy. Jedna palivo. To mi nepostačí. To si počkám do noci a vám to skipnem. Hej. To skipnem tento deň noc. Ja skipnem noc. Nie, ja skipnem to ten deň, túto noc a na ďalší deň si vám ozvem. Ako myslím v hre. To zombíka je pravda, že upalím. Ale
nemáme ani polku. Podľa mňa nebo neopalím. A prečo som urobil to, čo som urobil? Dobre teda, tak ja sa schovám do vláku a sa vám ozvem, alebo či idem ďalej. Tak ja si takto tu pôjdem a vám to skipnem. Sme na plánu ideme, lebo iba 5 hodín. Mám achievement, za čo? 10 kilometrov? Gratulujem. Ale to, aha, to je vlastne ľahké. Stoj! Stoj! V minulom videu, keď som to natáčal s Janikom, tým youtuberom Janik40x, ja som Daniel, priezviska vám nehovorím ani za svet. Ja mám rokov 10, zasa mi, že on má tiež, ja neviem fakt. No v tej istej triednej škole, takže v podstate my sa dohodneme v škole, tu chceme spolu natočiť, lebo Snapchat je to. No a Janik v tom videu získal armor na hlavu. To je ono asi. Ja budem... Nie, ja som to dropol. Ja som troll. Pik. Tam. Ty vole. Dá si Ne. On je ten rychlý. Je noc. Je noc a je krvavá, to sa mi nepáči. Takže to vylútim cez deň, ja som tam mal ostať. Teraz tu budú možno aj vlci. Že idem sem a ja vám to skipnem. Keďže som troll a sa mi to podarilo spáliť, áno, vidíte tú obranu, tak bohužiaľ, armor nebude mať a ideme od znova. Dobre, tak pokračujeme. Toto video bude mať určite 20 minút. Ten gold by som si veľmi rád zobral. Ďakujem. No a snad to nájdem znova. A budeme to šťastie, čo minule. A keď nie, tak je to zlé. Takže aspoň čo nejaký v tomto videu za 50 dobrateľov, neviem, hoci čo. Ja keby som tu mohol urobiť za 50 odoberateľov jaskyňu. Ale to tu sa mi nevydali. A ako by som ju našiel, tak to určite zbabrem tam, pretože to je tam ťažké. A vôbec nemám zbraň. A dobre, ja vám toto skipnem. Dobre, tak druhý pokus. Zase to isté. Tak ideme na to. Ja neviem, mám toto skipnúť. Neviem. Tak skipol som vám to iba trošku, ale bol som tak kde asi tam, kde teraz som ukázal tým kúškom dolným, tak asi, neviem, dole, vyššie trošku. Ale veľmi som to neskipol, nebojte sa. Toto je fakt celý let's play, skipnem iba taktoré veci. Že by? Že by zase šerif? Že by som mal to šťastie? Že by? No ukáž, tomu nechce veriť ani.
O tak, bądź. On tu je ten. Pistolkar? Nie, jechaj ma. Jsem si jistý, že nikto odokola není. Ale nikto tu není. A není tu nič. Oh, to bolo dobre strašne. Oh man. Hej. Ja si myslím, že mám dobrý ľud z toho. A furt tu není to, čo som chcel. Ale ani tam toto nebolo, a bolo toto isté. Keby teraz toto bola jaskyň, tak som sa asi Och, hell no. Dobre. Idem sem. A zjazdím si. Je noc. Ja tuto skipnem. A tú noc prečkám. Takže vám to skipnem. Počkajte, dačo testujem. Počkať. Ono to funguje. No dobre, no. Tak už sme sa pohrali. Až. Dobre ľudia, už je... Dobre ľudia, už je deň. Tu je naše palivo. No, tak bohužiaľ neprežije ani jeho mŕtvo. No, tá kniha neviem, čo je. Toto si berem. Toto pripevním sem. Ale že... Tak. A ukáž? A ako to? Jej! Ako to funguje? Robím takú zle? Ale čo robím zle? Skipol som dopred, lebo prišla moja mamka. Ako sa to používa? Speed? Jaký speed? Nie speed ako iShow speed, ale speed ako rýchlosť. Nie! Moja zbraň! Dobre, absolútne to tady nefunguje. Ja tu mám nejaké náboje, ale pochybujem, že by takto boli k tomu. Dobre, to takto pripevním. Dobre. Môžeme ísť. Tak my teda ideme. Rýchle, máme trochu. Neviem, či to dojdem, neviem.
mi povedal, že mám tajný účet. A je to tento tu. Mohli ste vidieť meno jeho v čete, ale poňal som ho ňom iba tému Janikovi a potom vám nikomu nemôžu nehovoriť. Som mu povedal, že niekto prosím, nikomu nehovorí. Nech sa to dozvie takto cez zovňa. To je proste všetko. Ja to ukážem ešte raz. Neviem, že ste to videli. To je tá dedina. Ja ju prejdem. Nie, prosím. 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 Dobre. Nejakým zázrakom som to prešiel. A mohla už by tu byť safe zóna. Obidvaja. A to je ten rýchly. To je ten rýchly. Aj to. Dobre. To najťažšie mám za sebou. A mám palivo vlastne. Dobre, keď tam bude ešte takto rýchly, tak neviem, čo spravím. Tam je ďalšie, takže na vlaku tam odídem. I sa uistím, že nie je nikto odokola. Keby sa tam dalo ísť. Nie. On má... Dobre, zomrali sme. Ja viem, ja úplne chápem, že by ste mi dali dislike, prosím dajte mi like. Fakt, prosím, nedajte mi dislike, ale like, prosím dajte mi like, ale ja viem, že toto bolo asi celkom o ničom tá hra. Ja to asi ukončím, takže... Dobre, takže čaute ľudia. U tomto videa tu bol s vami Blau, no a teším sa na vás zase. Áno, presne tak, no tak čaute.